Dobrý večer. Som si umyl vlasy, vidieť to? Tam také nové, tam niekto sedí ináč. Takže všetkých vás srdečne opäť pozdravujem. Dnes budeme hovoriť na tému pokora a ja budem veľmi oficiálny, veľmi skromný a taký pokojný. Nechcel by som žiadne šialenstvá. Však pán Veteška. Ale vy ste určite pripravení na to. Ďakujem pekne. Môžete nám urobiť také svetlo vianočné, také, že modré, žlté? Najhoršie je začať. A potom je ťažké ešte skončiť. To uvidíme dnes, ako to bude. Dúfam, že sa to nejak akože z krízového vývoja už vylepšilo. Artikulácia v poriadku? Mama mimo mu, mama má mobil, Ema má iPad. Mama má mobil, Ema má počítač. Túto pesničku by som rád venoval všetkým kultúrnym ľuďom v tejto sále. Kulturisti samozrejme k tomu nepatria. Takže... over the rainbow out high, there's a that I heard once in life. I said somewhere open the rainbow, skies are blue, and dreams that do dreams they really come true. Someday I wake up on the sky, I wake up where the clouds are far behind me. Oh, behind me, where troubles melt like lemon drops, where the bound of chimney tops. So where you find me, where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, yes they fly, they fly over the rainbow, baby, so why, down the why can I
šťastné a veselé pre vás všetkých. Šťastný nový rok. Checkpoint! Marian Čekovský. Ďakujem. King Ivan. Bravo. Šťastné a veselé. No, šťastné a veselé vám. Nemusíš to pridávať stále. Lepšie bude, keď to nebudeš pridávať stále, lebo dnes nemá striko nejakú náladu na zvukára. Vítajte. Je tu taká ponuka, kto by chcel si doniesť nejaké víno, alebo že by bol treba, ja to riešim. Ja to mám na starosti. Dnes nebude možné vrátiť vstupné, rozumiem na to. Keď sa vám to bude páčiť. My sme to chceli minule urobiť, ale dnes to nebude možné, lebo iný zvukár, iný zvuk. Takže s tým vstupným to je takto. No a dnes je samozrejme u nás aj v rubrike, ktorý sme nazvali Umelec pod tlakom, maliar a umelec pod tlakom, jeho meno je Žolt Lukáč. Ahoj Žolt, čauko, teba nie je počuť, že mňa nie? To je výhoda. Dostanem zase mikrofón však. Ja sa mám výborne, teším sa, pretože budeš s nami spolupracovať. Vieš, čo to je umelec pod tlakom? Vieš, poznáš to. To je taká novinka, že umelec pod tlakom to je vlastne taká kategória, že snažíme sa takýmito obrazami, tak dnes to nie je to len za hodinu a pol ako vždy, lebo niektoré relácie Checkpointu majú až 2 hodiny. Dnes to skrátime, lebo máme veľmi malé programy. Takže ešte raz. Berte mikrofón, aby fungoval. Poprosím do režie mikrofón, aby fungoval. Už to ide? Si pod tlakom. Aha. Takže nič, budeme sa dorozumievať ako posúdkové. Tak ty si už začal? Tak ty si už bol pod tlakom predtým. A ty budeš kresliť, nie si mám. Kresliť, hej? S ceruskou? Fixou. Fixujem to. Chcel by som počuť, aby ten hlas Žoltov bolo počuť, lebo sa vám chcel spýtať, čo je to pokora podľa neho, lebo moja obľúbená veta o pokore je, že, ktorú povedal Jan Matej, správne to vyslovím, Jan Matej, že pokora je hormón rastu. Nie, že rastú, rastám. Aj tak som tak zle tomu rozumel, aj keď dáme tomu som si myslel, že vitamín C je jedno slovo. Ale chcem sa spýtať, čo je pre teba pokora? Má to 2 dimenzie. Áno. Prvá dimenzia, ktorú odmietam. Na mikrofón skúš? Takto? Začať hudbu a krok. To odmietaš. Väčšinou áno. Ja. Sem tam po nej dostaneme. A druhá dimenzia je taká osobná, Áno. ktorá prichádza zrením osobnosti. A toto zase nakreslím. Analogie. Tak to sa veľmi teší. A ja. Aké si mal sviatky? Výborné, a ty aké? Chcel by som vám všetkým dať jeden darček, je to skupina Fuga, ktorá rozpieva 2 koledy len tak narýchlo pre vás, dobre? Aby ste mali pocit pianosti. Ste za? Takže rýchlo skupina Fuga, ktorá okamžite sem nabehne, tým som mohol bežol, aby si to, čo si nabehol, aby si trošku skupina Fuga sa skladá z jednej speváčky. To je taká kapela kvartet, jedna speváčka a 3 mikrofóny. To vedení Olivera Salonia, skupina Fuga, vás veduje Dúfam, že ste nakupovali v obchodných reťazcoch, kde dávali CD-čko, na ktorom mám krásne žlté topánky. Horčicové. Ja som nevedel, že to bude taký karosár. No, tak ste pripravení? Sme pripravení. Vždy pripravení. Ja som ešte chcel povedať, že som však vám došiel z Banskej Bystrice, takže toto je možno posledný pokus zaspievať Michalsonské koledy, pretože možno o rok už to budú Michalsonské koledy. Jaj. Nebudeme sa týmto smutným záležitostiam venovať. Veselím sa. Janko, poprosím ťa. Pán Teška, že je to nejaký si dneska modlí. Áno, rozlejte mi kolu do klavíra.
Toto sme si na žej pripravili. Kedy jasná hvízda z neba vychodzela, vtedy Panenka Mária syna porodila. Vtedy Panenka Mária syna porodila. Jako porodila, šumne buď špívala. Ľudaj veľa, sám si Boží, boja vybrať spáva. Ľudaj, sám si Boží, boja vybrať spáva. Počekaj ty, mambo, neviedú hodinku, povediaci nepriniešem Izraja perinku. Povediaci nepriniešem Izraja perinku. Ak synu, môj synu, či ty s tou úrohou neminula hodinečka, ďalšíše narodzené. Neminula hodinečka, ďalšíše narodzené. To je teda slušné. Počkaj, niekto mi volá. Ešte môžeme niečo dať? Ešte jednu. Dobre, Ečko ťa poprosím, Ivanko. To už môžeš ísť teda. Čo? Čo, Lukáš? Dobrý pastier, narodil sa ovečky, píšeš muzy, pri Betlehem Salaši, radujte się juhaši, pri Betlehem Salaši, radujte się juhaši, radujte się a plesajte a zajmou všemi šmíšajte, že nám Bůh dal takého pastírečka slavného, že nám Bůh dal takého pastírečka slavného. Yeah! Ty si sa to postavil tak, aby som ti pravdu povedal, že s pokorou v srdci. Toto bolo vynikajúce, to bolo nádherné. To bolo nádherné. No, a ja mám pre vás špeciálne prekvapenie. A tam čo oni spievali, že radujte sa juhoši? Juhoši. To bolo pre Juhoslovanov nejako? Neviem, taká nová verzia. Ale včera som myslel, že you have to go, you have. Dobré meno má také rap. Dobre, je to dobré. Je to fanko. Čekovský. Deneš. Som tak to dobre. Ale Peter Pavel Hamel. Presne. Potom je čo ešte? Dunga, Rusku, Dána, Časka, Čakatini. OK. Môže byť. OK. No, my sme Modrý Čeky, poviem, vlastne máme už teraz skoro rok, ale aby ste vedeli, všetci sa po nás opakujú. 21. decembra bolo rok. Všetci sa opakujú, už to majú aj v medzilevodciach toho čo. Ale pôjdem to teraz praxovať cez leto. Aby som nedržiaval. Som sa trošku naučil tento orgán hrať, ale tiež to je jeden orgán. Počkaj, takto, to je takto. Ešte na to neviem vôbec hrať. Bolo pokorné. Nie? Takto. Ešte na to neviem hrať. Dámy a páni, púsme mikrofón.
rusky sa povie rodina seriál. A preto pozývam na javisko súbor Rusínia. Za obrovského potlesku prichádza. Čekaj, teraz tu prinesú mikrofón, alebo što, ako by si pijeme, alebo što, alebo nič. Tu dneska mikrofón nemáme. Tíko to na speváky, vie, že všetko má mikrofón a táto ne, možno dneska speváky. Prepač, som zabudol prepnúť, tu som len čekal. Čekaj, ešte dole. Nech sa páči. Spolu s nás spiať. Čo, Domek? Tak ďakujem, že to tak nejak pozvám. Čo mikrofón máš? Miki, daj bližšie kľúč. Však ja viem, že som ho nezviedol. Daj
toto muzikánske finte. Takže ty jsi to na rozprávania dneska? Nie, aj tu na dirigovania. No, tak poďme vám predstaviť môjho kamaráta, to môj spolužiak zo školy. Oni práve končili 6. To sa tak hovorí, sa On mákuje. sa s nami, takže. Bol som s vami v ročníku. Nie v ročníku, v partii. No, partii, tak to bola. Malá partia. No a Niky, povedz prosím ťa, že keď sme boli mladí, sme vôbec nepili. Ja keď sa na teba pozriem, vždycky mám pred očami ten záver. Ale ja by keby som vám mal všetko povedať, Nehovor, tak nepoviem. nič. No, ale že je výborné a sme tu. A prečili sme. To znamená, že... Mám to povysť. Ešte čo povíš? Ja mám na vysvetlenia. No dobre, tak ako je šúrny. Tak ešte jednu dajte. Ešte jednu bude tak dobre. No čekaj, ti koho dám. Vole. Ja už piju osporta, dáte ešte jednu, to 5 minút. Dáte ako 10 minút okolo, máte také house. Tak ich môžete za 40 minút skúsiť. 40 minút okolo, dobrý, to čo? Kultúra je kultúra, to čo? No táto škodu máš, že jak? Nesmí sa tam, vidíš, prvý raz v Bratislave, kto ma neznáš, to je debata. Také problém, že keď prídu do Bratislavu, tá len s budákom by si dio, on sa nehanbí, že si keď dokonca on sobie aj živnosť robil na vysledovania. Môže za negativu, za 5 eur, to by si die 5 minút. No ale väčšinou to je, že dnes znajú reky. Takže nič neho. A taký ma spolužiaka má 6 v našej škole. On taký. Tiko vás dneska tu je, Polič. No, mená všetko. Ivan nejaký tam je? Ivan, ne. Štefan? Štefana máme. Jednoho? Voloď? Voloď tam sú. Volodík, dvojka. Učiteľ tam je. No ja chcem pozdraviť svojho učiteľa, keď je bol malý. Môže, tak je to zakretatne. Tam malinké je. Ja večer. Mám tu takého pána učiteľa, keď som bol ja na základnej škole. Druhá, tretia, tak sme potiahli triednu knihu. Chceli sme klasifikačný nárok, samozrejme. Ale mali podobné obaly. Tak sme omylom zobrali ten druhý. Neboli známky, ale že to chýbalo. Nič. Takže sme dostali pozvánku pred riaditeľa v tej škole a to bol pán riaditeľ, ja som bol druhá, takýto malý. A dnes je tu pán riaditeľ, sám veľký, Dušan Kapral. Tak ti chcem poďakovať. Chcel by som ten pocit zažiť, aký to je potom. Ale pozor, on keď začne rozprávať, tak 50 minút. Ja taká bola dohoda, že to bude... Ja som toto chcel. Tak chcem ťa poprosiť, že by si nám všetkým zagratuloval k novému roku. Aby si mi povedal, aký som to bol ja žiak, keď som bol na tom u vás v škole na Hančiarskej umedím. Ja vám poviem jednu vec, že s rodinou Čekovských som ja spojený od Malička. 18 rokov. Lebo ako teraz poviem niečo, čo som ti hovoril takedy dávno. Tvoj otec bol môj veľmi dobrý priateľ. Bol to super muzikant. A si predstavte, že jeho otec so svojou kapelou hral na svadbe. To bolo niečo neskutočné. Jeho mama spievala, otec bol kapelník, hral na taký Hammond, nie až taký krásny samozrejme, ale mal prvý Hammond, takedy vo menom. A oni mi hrali na svadbe. 2 dní mi hrali na svadbe, lebo tie východňanské svadby, to sú šemené svadby. No a keď sme sa minule stretli z okolností na pohrebe tvojho detka, tak tvoja mama hovorí, že do dneska spomína na to, že na také svadbe ešte nebola, to nebola moja oslova, to bola zaslova tých muzikantov. To všetci hovorili, že skáde si ty takú muziku vybral. No a moja babka, prepáč, že preruším, po pohrebe, kde ste spievali výborný dedovi, povedala, že už na káre tak sedela, tak sa trošku pousmiela a hovorí, no tak to bol pohreb. Teraz si zoberte, že potom všetko, keď som už ako poznal jeho rodičov, bol som z okolností riaditeľ školy na jednej zakladke. Tam, kde som bol ja. Áno.
prišiel tento človek, ktorého sme museli tolerovať so všetkými jeho umeleckými sklonmi. Vy viete si predstaviť, čo je to umelec na základnej škole? Nikto ho netoleroval, len ja. A chcem ti poďakovať za to verejne. Jedna učiteľka v kuse plakala, že si nevie s ním rádi, ale počujete sa. Jak si môžete dať rádi s muzikantom? On proste on má svoj názor na svet. Takže ako on nespadal do tejto kategórie týchto nejakých úzusov, proste to bol muzikant, telom a dušou, a dneska je, a my sme všetci na ňom prišli. Vy si viete predstaviť, čo to je, keď Humenčan? V Košiciach. Nielen v Košiciach. Všade. Je to. Milé veľmi. Ďakujem. Teraz vám poviem, že ako... Ja neviem jednu vec, hej. Počujete, viete si predstaviť, keď dáte mikrofón učiteľovi, to je jasné opačné. Ale ja si myslím, že hlavne my sme tvoji žiaci, niekedy som keď sme spolužiak, tým pádom. Ešte, ale ja by som chcel povedať iné. Chcem poďakovať všetkým len za to, že nás tu pozval, lebo ako jasné, jak Macka, že by sme sa tu v živote nedostali, ale keďže nás tu pozval, tak vytrpte to s nami a keď sa nám, keď sa vám budeme len trošku páčiť, tak budeme radi. Čau. Ďakujem pekne, že ako to bolo naozaj silné. Jak sa vás hovorí, keď máte pauzu? Voľno do odvolania. Ale nie osobné. No, ja by som teraz rád privítal svojho prvého hostia. Zahráte ho tuž, prosím pekne, pán Vetešník. Dámy a páni, dlho očakávaný moment. By som to presne povedal. Ekonóm, hudobník, vydavateľ a riaditeľ košickej kultúry Ján Sudzina! Ja som sa na teba veľmi pripravoval, ale všetko som pozabudol. Jediné, čo viem, že miluješ hudbu, a to by tak asi aj malo stačiť na to, aby som ti hovoril viacej o tom, čo sa chcem spýtať. No, ty si šéf EHMK. Tak veľmi v rýchlosti, lebo máme tu super program dnes. Nie, nebudem vrtať. Aj vy ste mali super program. Ďakujem za to, že som mohol byť úvod, ale ty si vlastne po Zore, ktorá tu bola nedávno, Zora Jaurová, prevzal tento majestátny symbol, ktorým je šéf EHMK. A veľmi sme sa potešili, že človek, ktorý rozumie. Ale potom sme sa aj potešili z toho, že vraj nemáte žiadne starosti tam a že všetko ide ako má. Je to pravda? Tak asi hej, keď už je to za nami. Ale nič nie je za nami, to je ešte len začiatok niečoho, čo sa naštartovalo. Problémy sú stále a budú. A hlavne takýto veľký projekt, o ktorom každý vie, ako sa má robiť, tak sa rodí veľmi ťažko s veľkými problémami. Bolo tam veľa odborníkov, ktorí tomu rozumeli a mali presný názor na to. Nie len tam všade. Všade. Ja keď som išiel do funkcie, tak som bol zrozen prekvapený, že... Zrozený okný? Že v podstate nikto nepochyboval o tom, čo je kultúra a ako to má vyzerať. Ja som bol asi jediný, ktorý som mal pochybnosti, ako to mal byť. A pochybnosti pominuli? Tak ja si myslím, že človek by mal mať stále pochybnosti, ale z môjho pohľadu pominuli. A myslím si, že sa podarila veľká vec, aj keď možno sme nenaplnili očakávania takmer nikoho, ale my sme tam neprišli. Ja tak počúvam tiež. Ja som sa ukázal, že jak sa volá ten orchester, Tokyo orchester a Jordi Saval, že či... Ale nie, sa to vošlo. Takto som to chcel povedať, že my sme neprišli naplňovať niečie predstavy, ale prišli sme naplňovať projekt, ktorý zvíťazil a ktorý bol napísaný. A ten bol napísaný veľmi ťažko sa to hovorí v tomto predvianočnom období a pred silvestrovskom období, tak aby človek neunavoval, ale bol napísaný transformačne a štartoval procesy, takže očakávania, že tu bude v roku 2020
obrovské množstvo top kultúry, neboli trošku na mieste. No ale my sa dali. Toto miesto sa vyníma. My sme vlastne chceli tak vpadnúť do tej HMK našej zostavy a prispieť nejakým spôsobom k tomu, aby sme sa tam o tom podielali, aj bez toho, aby sa o nás hovorilo. Ale o tebe sa hovorilo tiež veľa, že vraj ste mali nejaký problém v komunikácii. Skrátke, poďte vám povieť, o čom tu ide. Košice sú hlavné mesto kultúry. A svítni, palíš dneska je tam, dneska je to jedna. Marzejle. Čo to je HMK? To je dačo také, jak DPK. Ale HMK, Európske hlavné mesto kultúry. No a toto je šéf. A teraz sa bavíme aj o tom, že máme problém s komunikáciou. Rozumiete všetko? To bol taký problém, odkomunikujeme. V čom bol? S kým bola zlá komunikácia? Lebo vždycky niekto len chýtal, to bude také nejaké. No však samozrejme, že odborníkov je dosť, ale kde bol problém? V podstate tomu som sa chcel akože sa spýtať. Neviem, či bol problém s komunikáciou a kto to tak vníma, ale možno preto, že my sme tu sami Rusnáci východňari, Maďari, Nemci, Židia, neviem čo všetko. Proste New York! No tak akože ty... Á, na zdravie! Ale nerobilo sa to, chvála Bohu. Oslovovali ste ten záverečný ceremoniál, lebo ja som si ani nevšimol, že bol. Ani nebol, v podstate bol len koniec roka, rozlučili sme sa s rokom a aj sme hovorili, že my nekončíme, ale naopak naštartovali sme procesy, ktoré tu budú dlhodobo, takže žiadne oslavenie nebolo na mieste. Poprosím asistenta zvuku, aby sa prišiel pozrieť na pána Suzidu. Ešte trošku bližšie daj, Janko. Aha, tak toto je problém, nastavenie. Ako ste si nastavili ten program do budúcna? Čo nás čaká? Moderátorská spojka. To som okúpil od Čáva, odpíšam takto. A čo nás ešte čaká? A čo nás vyminie? Povedal si, že to bude dvojhodinový program. Nie, zrátučky, kartučky. Ako čo sa týka teba? Mám tak silnú funkciu a tak nerad by som otváral tému, ktorá je tak každým riešená z jeho pohľadu. Z toho môjho ti držím palce, lebo miluješ hudbu, máš vydávať často Helvetia. Skôr to znelo na názov. Helvetia. Takže predsa Helvetia. Vy ste hovorili, že Helvetia, pán Juraško. Že len si vás splietli s nejakou kapelou, že musí sa takto vyvolať. Helvetia. Či to je kapela? Helvetia, no tak. Takže ty máš aj kapelu, preto si šal. My sme mali firmu, kedy si volala sa Helvet a to znamenalo v zempličtine export-import tu tam. A s kolegom, s ktorým sme ju založili, sme pred pracovnou dobou sme si stále zahrali, mali sme tam basu, gitaru, pospievali sme si. A raz nás hľadal jeden kolega a pýta sa, že boli tam ľudia, ktorí robili omietku. A pýta sa, že chlopí, zetu to tá firma Helvet. A on tak, že to firma? My tu mali, že to skupina. Mentálna skupina Helvet nebolo myslené. Trišľak, ale nie. A čo ste hrali, aký repertoár? Kadečo väčšinou sme jamovali taký jazz. Jak my? Ale boli aj rusnácké kadečo. A ty si rusnák pôvodom? Nie, ja som zempličan. Ale milujem rusnákov a... Budú to rádi na... My sa rozprávame o EHMK aj veľakrát takto len pomedzi muzikantské kruhy a verím tomu, že nás čaká aj to, že budeme môcť hrať aj na nejakých festivaloch, tu je Košičania v podstate. Dalo by sa to niekdy robiť? Hral som na úvod a potom tam bola Anna Gaja, tak nám to trošku kazila. Ja to mám Gaju poznám, ja by som nebol rád, ak by si nerobili srandu, lebo je tu ešte aj Jakubec. A to si to nie je spoločný, ale tiež to púšajú. A nikto sa z toho nesmieje až tak, jak z tej našej Anny Gaji. No máme tu viacerých, takže... No. Koho si myslel ešte? Či si to myslíme? Neviem. To máš to je správne. Práve preto by som ťa chcel ešte poprosiť o jednu vec, že... Mám takú otázku. Ty tak musí byť pokorný.
Čo je pre teba pokora? Okrem Pakora, lebo to je skupina, ktorú ste už nevydávali. Pokora je podľa mňa poznanie svojich hraníc. To neznamená, že ich netreba prekračovať alebo snažiť sa posúvať, ale jednoducho si uvedomiť. A teraz máme takú novinku. Novinka v našom Checky Pointe. Tá novinka je, že sa môže niekto niečo spýtať. Má niekto nejakú otázku na Janka Suzinu? 3. No, ty sa opýtaj. Že tá Helvecia, čo tam mal napísané ten Bernardín na tom súdku, to nepochádza to náhodou zo Švajčiarska? Aký Bernardín? Helvecia. Helvecia je Švajčiarsko, ale my sme Helvetia. Tu je ten problém. Tam je to... Dobrá otázka? Áno. Ešte lepšia odpoveď. Ďakujem, Janko. Určite sa ešte budeme rozprávať počas tejto našej šovky, ale nechcem veľmi veľa rozprávať, lebo nie som moderátor, viem, že sa tak robí. Som že moderátor, ale ja vlastne som muzikant, pretože milujem hudbu, takisto ako aj ty. Preto by som nedopustil, aby sa na tvoju osobu zviedla nejaká kritika alebo niečo, s čím nemôžeš hýbať. A to je občas obmedzenosť, nielen naša, ľudská, ale aj toká. Takže želám vám v budúcom roku, aby ste to všetko dotiahli do konca, budem nápomocný. Mám tu totiž aj takúto kapelu. Dohadujem ček, aby sme mohli niekde to spolu zahrať. A túto pesničku, ktorú teraz skupina Rusínia zahrá, Helvetia a Rusínia, celkom to ide dobře. Mohli by si to vydávať. Vydala ma Miška, najlepšiu CD-čku vydala Janka. Takže táto pesnička je darovaná tebe. Čo to bude za skladbu? Deň bielý deň.
by si išiel. 4 tankisti opäť. Ďalším hostom je úžasný človek, pokorný, skromný, nenápadný a tak veľa znamenajúci. Vyštudovala žurnalistiku asi ako úplne prvá Rómka. Stala sa prvou rómskou poslankyňou v Slovenskej národnej rade počas federácie. To máme. Ček. Napriek tomu, že nebola učiteľkou, založila rómske gymnázium Hrdá Rómka Anna Koptová. Lebo sa stretávam prvýkrát, tak je to taká stručnosť. Ako na vás pôsobí? Oproti tomu, čo vidím v televízii, som si myslela, že máte čierne vlasy a vy nemáte čierne vlasy. Aké sú to? Niečo medzi. Hneď nemáte. Aj mám teraz pesnička. Dobre. Andro tire kale, skvelé moderátorské premostenie. Tomu sa venujem, to som okúkal zase od rozhodila. Áno, Z týchto moderátorov chcel raz robiť ikony v svojej relácii nejakej budúcej, volá sa Zabij svojho obľúbeného nemoderátora, takto. Ja si myslím skôr, že to moderovanie niekedy veľmi som skôr stratil myšlienku. Že niekedy to moderovanie je veľmi trápne z toho dôvodu, že človek sa snaží byť krajšie, akým je. Ja trošku ťahám ruku, neviem, či to vidieť. Ale je mi to jedno, lebo viem jednu vec, že nie je čo skrývať. A práve preto sa veľmi teším, že vy ste tu medzi nami. Dnes nám môžete povedať niečo o tom, aký to je pocit, keď sú Rómovia nevzdelaní, ako sa s nimi pracuje, a keď sú vzdelaní, ako to naozaj pomáha všetkému a hlavne k tomu sme si rozumeli a tá komunikácia sa vlastne otvorí. Tak povedzte nám o tom, čo musíme my, to sa hovorí káčovia, a ty káčo, keď káčo nemá náladu, je mi to ľúto. Čo máme my káčovia robiť teraz? A ako sa máme pripraviť na to, čo máme spraviť? Aby sme si naozaj rozumeli správne, lebo v muzike si rozumieme. To hovorím za to, že hrávam s mojimi rómskymi muzikantami a nielen rytmus. Práve, že to je úplne mimo vás. To je mimo mňa, áno, je to mimo mňa. Ale veľa som sa naučil od muzikantov, ktorí sa mnou vždy hrávali a milovali hudbu. A tam bolo jedno, či to bol Róm, či to nebol Róm. Myslím si, že každá dobrá skupina má Róma. Vy máte všetko medzi kapele Róma? Nejakého? Nemáte. Iné súbory majú, môj súbor tiež obsahuje. Dokonca je pán kulturistov, hej, Alexandra Sásiho. Áno. On je vynikajúci kultúrny referent. On je muzikant, to som Áno, nedošla. spieva, len sa hovorí, že každý je. Ja som opäť mimo. Tiež mimo, hej? Áno. Tak skúsim teraz nájsť takú pointu. Chcete prejsť? Nech sa páči. Máme tu istú disciplínu, ktorá je veľmi špecifická. Takže... Mám skúsenosti s disciplínou. A povedzte mi nejakú veľmi zaujímavú vtipná vec, samozrejme. Ale nechám to na vás, čo mi prezradíte. Čo máme my káčovia robiť lepšie? No to netuším, myslím, že Všetko. to, čo by bolo, malo byť lepšie, malo byť na obidvoch stranách. A ja hovorím, že veci sa môžu diať len tak,
keď to dopustíte, aby sa veci takto vyvíjali. Ja si myslím, že ten problém možno, že nie je ani v tej väčšinovej spoločnosti ako medzi Rómami, medzi jednotlivými skupinami Rómov. V rodinách je to. Na druhej strane samozrejme treba povedať, že žijeme v istých spoločenských pomeroch a treba si položiť otázku, či v tých spoločenských pomeroch môžeme všetci mať rovnaké možnosti. A keď nie sú tie rovnaké možnosti, potom v tej spoločnosti vznikajú obrovské diferenciácie a jednoducho je to tak. Takže dávať recept, čo má kto urobiť, je v tejto chvíli asi veľmi smelé a možno by to vôbec nebolo v súvislosti alebo spojené s tou pokorou. Všetko, čo je lepšie, čo je dokonalejšie, čo je múdrejšie, by som chcela akceptovať a snažím sa o to aj nejak sa poučiť z toho a spoločnosť by asi aj takto mala rozmýšľať. Krásne, ja som robil klauna v relácii Mini Talent Show a tam bolo veľa maličkých rómskych detí, ktoré došli spievať a hrať. A mal som z toho vždy ten istý zážitok, že nie je tam naozaj rozdiel žiadny. Tam je rozdiel iba v tom, že rómske deti sa musia naučiť najprv po rómsky a potom ešte po slovensky, čo znamená, že hneď sú dvojazyční. Áno. My sa samozrejme po rómsky učiť nechceme, lenže to som more. A na druhej strane, keď sa človek naučí trošku po rómsky a dá to do taliančiny, hneď to znie lepšie. Sú slípesky také starosti moje. Takže ja sa snažím z rómskeho jazyka takisto veľa vyťahnuť z toho dôvodu, že je to jazyk, ktorý používa tiež pekné slova lásky, slova citu, slova nehy, preto si pesnička, kto tam je. Takže ja si myslím, že by sme mali gážovia začať hrať možno tiež niektoré rómske pesničky a poučiť sa z tých textov. Lebo my niekedy nepočúvame tie texty, že pičom máme fotka a nevieme, o čom spievajú a o čom sú tie pesničky. A možno to by bola tiež cesta, ako nám ukázať. Určite. Áno, hudba je to, čo nás skutočne spája a tam nejak necítime nejaké rozdiely. Naopak, bola som vždy prekvapená, keď som robila v Romathane, tam som ten Romathan tak trošku aj viedla. A aj napriek tomu, že ja nie som hudobník, keď moja rodina celá je hudobnícka, tak vždy ma prekvapovalo, že keď sme išli na nejaké predstavenie, tak detské predstavenie, tak tie deti s tým predstavením žili. Aj keď úplne všetkému nerozumeli, lebo predsa v tom texte, v tých monológoch, vždy sa vysvetlili nejaké tie rómske slova, alebo niektoré predstavenia boli len v rómčine, ale odozva tých detí bola veľmi úprimná, emotívna a videli ste, že im žiaria oči a vtedy si človek hovoril, že skutočne veď robiť si radosť a navzájom si tak nejak pomáhať v živote by bolo skvelé, aby sme zažili aj niečo iné ako tie zlé pocity. Jasne. Zaujímavé väčšinou teraz takéto veci, že či sa zdá Rómom slovenčina tiež taká veselá, ako sa nám zdá rómčina? No, keď počúvam deti, ktoré prídu do školy a nevedia slovensky a veľmi často ako nepoznajú význam, zmysel ako slova a použijú to v nejakom inom kontexte, tak je to veľmi smiešné. Ja to mám tiež veľmi rád, lebo že ja do Dobrecku mám pekná hymna. Dobrecku mám. Otázka predložiek je veľmi, veľmi špecifická. Áno. Napríklad ešte nejaké máte špeciálne? Ako veľmi často si všímajte, keď povedia Rómovia, že a deti, že idem doma. Toto je veľmi, veľmi časté. Idem doma. Idem doma. Ja používam tiež. A bola som prekvapená, že to nepoužívajú len deti, ale aj ich rodičia, že to takto používajú, takže samozrejme, že aj tí deti to preberú a potom som na tom rozmýšľala, ako je to možné. A potom som našla súvislosti v rómčine a slovenčine, lebo napríklad v slovenčine je som doma a idem domov, takže to sú dva gramatické tvary. Ale v rómčine je to som kere, džav kere. To znamená, že to kere ako doma, domov, je v tom istom páde. A vtedy si tie rómske deti toto neuvedomujú. Áno, takže povedia, idem doma, lebo v rómčine je to kere, kere. Takže asi aj je to tak. Tak veľa vecí by sa určite naučili. Učitelia, keby chceli sa naučiť trošku rómsky. No tak
kto chce sa naučiť. Nepochybujem o tom. A pesničky sú plné pekných slov, ktoré sa potom, ja sa vždy pýtam, že čo to je, že potom poznám, že Romale, Bartale, Imani, Dosara. No, to je pekná pesnička. Pekná. Je to ráne háme. Ale dnes mám tu taký súbor, že sa háme. Myslím, že nie to čo. Takisto. A ešte otázka jedna, špeciálna. Sledujete EHMK aj vy? No, nepochybujem o tom, že tu bolo veľa dobrých, pekných, zaujímavých akcií a že tu bolo aj veľa turistov, ale ak mám pravdu povedať, zúčastňovala som sa na nich veľmi málo, skoro vôbec nie. A otázka na odpoveď, prečo? Nevedela by som na to odpovedať. Asi preto, že máme všetci svojich dosť starostí. Určite aj preto. Aj radostí. Tak. Ale mňa tiež zaujíma, aké sú teda Vianoce u vás. Premostím to. Áno. Rozborivovský. Pán. Ja nie som z Košíc, ja som z Kežmarku, takže moja rodina vlastne tam mala v korene a moji teda bratia, otec, sú teda aj všetci ostatní bratranci, tak to boli všetci muzikanti. Takže u nás Vianoce to je predovšetkým hudba, bola hudba, kým som teda z toho Kežmarku neodišla. Vianoce v Kežmarku boli aj o tom, že na štedrý večer, teda na polnočnú omšu, išli klenbárovci do kostola a hrali tam a celý Kežmarok potom celý týždeň hovoril, že klenbárovci tam hrali Tichú noc a bol to pre celý Kežmarok taký sviatok, že okrem toho orgánu išli tam husle a iné nástroje a že to bol skutočný sviatok. Keď som bola v Kežmarku, tak som do tej polnočnej omše chodila. Odvtedy, čo som v Košiciach, už sa mi veľmi nepodarilo. Pretože je tu strašne veľa možností, niekam na polnočnú a nakoniec čo neviem vybrať. No, myslím, že nie sú iné tie ruské Vianoce ako slovenské. A nejaké jedlá musím prezrať nám. Ja si spomínam na to, že Vianoce boli u nás spojené s tým, že mama piekla makovníky, orechovníky, tvarovníky a potom my sme tie, ako sa volajú tie veci, na čom sa rozložia tie makovníky a tak, to cesto, pekáč, nie pekáč. Ako? No, plech, no tak. A my sme tie plechy na sránkach, ako deti viezli do také malé pekárničky a tam na to upiekli a vždy to bolo aspoň 20-30 kusov tých makovníkov a tak toto krásny sneh, slnko, kežmarské slnko a tak. Takže toto sú moje spomienky na Vianoce a boli to tie detské, takže na to spomínam. Teraz sme v meste, teraz sme v modernom digitálnom svete. Vianoce sú o televízore, o počítačoch, o mobiloch, takže... Jasné, však Perimamu som videl 3-krát teraz už. Čo som nestihol pozrieť tam, dokúkal tam. Škoda, že neviem, nie je Perimamu v maďarčine, to ma zajímalo. Jaký by bol Jakub pohlas. No Ďuršova fejdo. Až v maďarčine sa dá výborne smiať. Nepochybujem, no niekedy maďarsky neviem. Ja tiež, ale niekedy vystupujem po maďarsky tak, mám takú chvíľku. Hovorím vtedy, keď zaspávam za volantom, tak si pustím maďarské rádio a nasávam tú energiu a potom vidím, keď si do môžu tveje. No ale keď ste v tej maďarskej hudbe, tak veľmi dobre si spomínam na to, že u nás v nedelu okolo také 12. otec vždy pustil rádio, práve tie maďarské Hauganové piesne tam išli, takže celá rodina bola v podstate pozor, lebo on počúval to. Takže to si na to veľmi dobre pamätám a vždy to bola taká slavnostná požiava. Nechcem to mudrovať, lebo to by som, to by dopadlo. Ale ja chcem povedať to, že ak by každý rómsky súbor si bral príklad, čo si nie je pre nás. Lebo že aj vy máte nejaké sem tam medzi sebou rozpory, že kto zavre fľašku alebo tak. Alebo že kto vyrúci fľašku, alebo kto zapovedol fľašku na púpe. Lebo dneska došla skupina úsilia tak, že v 6 častiach postupne a nástroje došli ako posledné.
videl som aj rómskú kapelu, ktorá si zabudla syntak a tiež ho zháňali hodinu pred predstavením, to bol sníhe. To vynikajúci tiež spôsob, ako sa vystresovať. Jasné, potom sa to chcelo požičať, či by sme si nemohli požičať my od vás syntak a tam tiež náš syntak nepožičame, ale však my vieme hrať dobre, ale to je samohrajka, ona hrá sama. No a toto bol problém, videl som, že muzikánske vtipy sú pre mňa veľká inšpirácia. Z nich berem veľakrát veľké vtipy mám z nich. No, ale aby som sa naokolo niečo spýtal, aby som sa nepýtal z prostosti, tak by som sa chcel spýtať ešte takú jednu vec. A to gymnázium stále existuje? No, v takej obmedzenej forme alebo celom rozsahu. Koľko žiakov to máme? Teraz tento rok sme v Košiciach vlastne rozpustili divadlo, lebo niekedy sa to podobá aj na divadlo. Teda to by som chcel vidieť ináč. Ale keď Marko funguje legálne pracovisko a tam myslím, že to má perspektívu, že skutočne tam tých stredných škôl, maturitných stredných škôl veľa nie je a tie romské deti by sa tam skutočne mohli uchytiť a tam je. A v tejto chvíli v 3 triedách asi 50 pešiakov. Takže to je ako na začiatku úplne fajn. Super, ja veľmi tomu fandím a myslím si, že to je dobrá správa, že Východ takto žije. Áno, ja si myslím, že škoda, že ministerstvo školstva si to nevšíma trošku bližšie a že to nepodporuje. No tak ale žijeme v takom svete. Boh je láska. Áno, Boh je láska. Tak to musíme všetko spravodlivosť. Áno, musíme to prijať, tak to je. Iba, že by sme neprijali, ale však je blízko furt. Myslím, že Rómovia majú veľkú úctu pred samotným šéfom a cítim to v každom okamžiku, keď sa s nimi rozprávam o tom, že niečo povie nejakú strašnú príhodu, tak je ich mater. Mater prebíja, ale mater neprebíja, čo sa normálne. To sú také témy, že sa rozprávame za tým, že ale najkrajšie príhodu, čo som počul, je reálna príhoda z pohrebu, kde Rómka oplakávala muža, ktoré už dali do zeme a farár hovorí, svetlo večer nech mu svieti, nebude počítať v pokoji, tak sa rozišli a Rómka manželka došla tak za farára a hovorí, že mohli toto, pán farár, však toto, čo ste povedali, večné svetlo treba vypnúť, že ja nemám peniaze na to. Že v tej slovesnosti je taký vtip, ako v rómskej slovesnosti vždy je niekde nejaká pointa, tá pointa je vlastne spojená s takým vtipom alebo s takou múdrosťou trošku, povedzme aj s takým figliarstvom. A tak ak dovolíte, poviem takú veľmi krátku. Práve, že toto som chcel. Ja toto potom zbieram a rozprávam to, ja sa tam múdry. Išli oproti sebe dva koče v jednom, v takom chudobnejšom sedel Róm a v tom druhom gróf so svojím kočiškom a stretávali sa na moste. A ten most bol dosť úzky na to, aby súčasne prešli obidva koče vedľa seba. Tak samozrejme obidva zostali a gróf a ten kočiš kričí na cigána: Cigán, ustup! A cigán hovorí: prečo by som ja mal ustupovať? Ustupte vy, cúvnite, chcem prejsť. A kočiš: ústup, lebo uvidíš. A cigán hovorí: a čo by som mal vidieť? Ústup, cúvnite vy, lebo uvidíte, čo vám urobím. Urobím vám to, čo som včera urobil žandárom. No a samozrejme spozornil gróf, lebo žandára, tak úcta, pokora pred žandárom. No tak oni cúvli a Róm prešiel, tak to vyšlo. A keď už bol za nimi, tak sa ho spýtali: tak povedz, čo sa im urobil tým žandárom? On povedal: no čo som urobil? Cúvol som, oni prešli a potom som ja prešiel. Takže to je taký vtip, také figliarstvo. A to je v tej rómskej slovesnosti práve toto. Super. Tak započul máš tak krásny hlas. Nie som z Košic. Z Kežmarku tam tak pekne rozprávate. Čekovský Suraj z Kežmarku, tam je nejaká partia, tiež boli muzikanti, ale mlátili sa s Čikovskými. A Čikovskí sú zase Becela Borťák. Dobre, to potom. Ja fungujem, aj môj najlepší kamarát bol Róm, Becela Borťák, volal sa Dušan a jeho otec furt kričal: Dušan, domov! Ja som nevedel, čo to je. Dušan, domov.
Rúža Domiu! A to bol môj najlepší kamarád a minul som ho stretol a vidím, že stále sa smeje tým istým spôsobom, to človeka tak definuje, že keď sa vždy rovnako smeje, tak ako keby sa nezmenil, ani keby ho ten vek. Určite. Prekonal. Mojím hosťom bola Anna Koptová. By si chceli sa robiť fotku ešte? A dcera môže byť? Dá. Tak, jak si ju zavoláme. Áno. Martinka. Martinka, prosím, tak k nám. Ja viem, že nie vidno, čo sedia. A ona študuje romistiku v Prahe. Ahoj. Čo to je romistika? Mikrofón. Mikrofón, skútra to príjma. A to je Krištár? Moment, je Krištár, no. Je Krištár? Aha, taký introvert. Vokalisti ti dajú, ten bude lebo asi tak rozsledné baterky. Čiže nejaké projektu máte baterky, čo? Čo je to romistika? Romistika je vlastne, učíme sa o romčine, o rómskej kultúre, histórii, všetko vlastne, čo sa týka Rómov. A v Prahe to je ako? Dobre. Spokojná si? Áno. Ja som tam, minulé som tam bol v Prahe, normálne všetko je takisto, jak bolo, akurát, že už je menej Čechov je v centre. Tam skoro nikto nie je. Janko, u nás to tak nebude však, že Košičania budú len na jazere a tam pečku. Zle asi vytúda, že Košičania sú v dávnom perspektíve. A kde sú všetci v Bratislave? Dnes som počul, na celé fanrádio, to je bývalé Flash rádio z Prešova. No, tak? Čo počúvate rádio? Áno. A vám neurážal píš také v rádiu, že rozpráva, že poď na kávu, nech ti kúpim jednu kávičku, čo si normálny, a čo je? Lebo to by ste mohli do tej Prahy uniesť tak podcast od nás, z Košic, že keby sa tá Československá republika prehla v polovici, tak Košice s Prahou sa. Takže preto je tak matúria na to Prahu. A teraz by som vám venoval pesničku, krásnu pesničku od môjho súboru obľúbeného Rusínia. Tento názov Rusínia by sa veľmi vynýval na nejakom prostom párniku. Rusínia! Ja som raz bol v Medzilaborčaku babky, keď som bol maličký, tam bol taký veľký rusínsky nápis, niečo tam bolo po rusínsky, ja som ešte tedy nevedel. A došiel taký môj kamarát a som sa opýtal, čo to je napísané? A on tak to pozeral tiež, tak to hovorí, rozumeného a hovorí, to tu presne píše, vieš čo, že keď sa tu nakáš, tak to dodá do ruky a odmaz. Potom neskôr som vedel, že vydajte v meste Medzilaborčaku. Ale to je naozaj, preto som sa uľapný, to som si to dovolil povedať. Máte trému? Kapela? Čo? Už nebudem ho rozprávať, nech sa páči. Máš slovo, Viki.
1, 2, 3. Skúška mikrofónu. Bidi bum bum bum, bidi bum bum bum. Šubi bidi bum bum bum. Oh yeah, baby. Šťastné a veselé. Šťastný nový rok. Ešte bude. To je pravda. Aha. Chcem venovať túto pieseň pre vás. Však bude rozprávať, ale prejdem. Mňa by zaujímalo, jak sa povie zápal svätého čreva. Po romsky? Áno. Jaj! No, tu bol jaj! No tak ale nesme si zvili stranu. Lebo keď si zvili stranu, potom to vyzerá, sa vyhováraš. Vieš, jaj, sväté črevo, že na druhej strane. A nemôže mať jedno vianočné želanie od teba? Nie.
Môže byť zasvančenie, niekto nie je dlhé. Ja by som potreboval ešte, aby Oliver s Cartwellou došiel ešte jednu vec a späť. Mne sa tak páči, keď oni spievajú. Jaj, to je drahé. To ťa bude dráho, ale podľa mňa Súbor Fugaci to zaslúžil, lebo dnes je tu naozaj veľmi kultúrne prostredie. Janka, čo povieš? A neviem, diváci chcú počuť ešte raz Fugu. Ja? To je naša skupina Fuga, v preklade Fuga po ruslánsky. Čo to znamená Fuga? Mežura. Stephen Hawking. Áno, takže také, že propast. No, ako fajn, že dneska popisy dovali, bolo vždycky dáš to. Ivanko, ďakujeme ti, že si nás zavolal. Ale no, tak to Ja som chcel. Len som chcel zaspievať pesničku Ja pre vás ešte. Lebo, aby ste vedeli, že Tak. my máme čest pre tie pesničky, všelijaké. Všade na svete, na Slovensku sa spieva na Vianoce Tichá noc. A Jingle Bells. A my dáme nie Tichú noc, my dáme Uvedete krásne. To je tiež krásna pesnička, ale nie je taká otrepaná Tichá noc. Tichá noc nemôže byť otrepaná, veď to je hit. A je evergreen. Na Tichú noc zaspievame na Veľkú noc. Fajn, ale za to už zmení text. Lebo teraz počasie tak aj vychádza, že to vyzerá už teraz... Ja som ešte chcel. Janko, buď taký dobrý, stíš úplne seba. Chcel niečo povedať ešte? No, jasne. Teraz je neskutočná príležitosť ponúknuť ti premenovať to show aspoň dnešný večer v čase Vianoc z Checky Point na Dark Checky Point. OK, ale už to už Checky Point, tak aj sa dočkať. Ale to už tu padlo hneď, keď som to povedal. Minule. Ste pripravení? Dajte mi ešte raz S-dur. Môžete vy. S-dur. Vypni všetko. Vypni všetko. Budete vidieť na noty? To bude všetko. Búvaj, dieťa krásne, uložené jasné. Búvaj, pachoľa, milostivej zúňa. Budeme ťa povystať, aby zmohol poklesať. Ježiško náš milý, aby sa ti snili veľmi krásne sny. Veľmi krásne sny. Sme mali také šovky. opičky do toho. Nenevajte sa. Nás to tak inšpiruje, keď nie ste taký napätý. Čo poďte na náš súbor? Fuga. Páči sa vám Fuga, náš súbor? Oni majú nacvičené, majú. Oni chcú pesničku od T. Odkiaľ? Ford Model T. To znova, to pravá noha. Tibor. Dečko, D. No už máte takú tému, ak ste mali prvýkrát. Ja, aké veci tu idú. Kapela sa háda, tak pozriem sa každý, taký to je tlak. Narodzena, niebaczena ma, narodzena, niebaczena ma, kroczy ci, nie ma milu.
opätovačka šúpne, vytetuje, jak to bolo? To je po východňarsky, čo je tu útory. To ty tomu nerozumieš. Si útory po východňarsky, dá čo to nechápeš, chápeme? Dávam čo 2-3 vety, že kúkaš, co je. Chápeš ma, hej, šípteme. Takže je to takto, milí hostia, zhrniem, skrátke. Veľmi ma tešilo, že ste tu dnes s nami. A určite vás zaujíma, ako náš umelec pod tlakom s fixkou bude vyzerať. Lebo tá fixka určite púšťa. Nebavme sa na to. Prosím, seriózna šovka a... Takže... Tak Žol, prosím ťa, už normálne zober ten obraz, lebo tam mám ťažkosti prejsť, lebo je tam... A poď s tým obrazom k nám, nech to kúkneme. Vidím, že máš času dosť. Počkaj, neukazuj to. Už je koniec, už je koniec. Už sme všetko povedali, Janka som sa zavolal, že spýta, že nie, neukazuj to ešte im. Ja ich pokažem. Vy sa môžete pozrieť. Čo povíte? To duša nie? Mám ľudí. V poriadku? No toto ja podľa teba, to bol toto maketa. Jak sa hovorí, teraz bol to dlhá. Som sa v prvom momente pozrel na že toto všetci, že Hemingway. Nepoviem nikdy, že Santa Claus, nikdy. To som nikdy nepovedal. Dokonca si aj tak cením to, že nebol Santa Claus, ale Mikuláš. To sa vyhej. To sa vyhej. To je ako. Takže, Žolo, poď k nám kľudne. Chcete čo povedať na svoju podtlakovú obhajobu? Nech sa páči. No tak, my sme tiež tak vytvorili trošku. Takže... Takže som chcel prispieť k jehožnej atmosfére. Dobre, tak toto je to obraz. Takže tohle se volá u žolďáků pokora, áno? Jako ešte jednou? Tohle se volá u žolďáků pokora, áno? To sa pýta? Neviem, to sa to pýta, ani neviem, čo to sa pýta. Takže ešte jednou, u žolďáků na pokora, áno? To je téma pokora, ne? To je pokora, aha, na žolďáku. Nie, to je skôr... Je žold! Pokora. Maximálne, lebo trusia na neho, ale on je Na mikrofón môžeš, musíš na mikrofón, lebo to... Takže... To sa pýtam? Tam je čado. Všechen lid sa to pýta. Áno, že všetci to rozumíme, takže tak ako... Áno. To je maximálna pokora. Zároveň ja som tu skôr s vianočnou atmosférou, lebo tam padá voľačo. Áno, to sedí. Ináč to s tým obrazom hore celkom súvisí. Medley, tak to je Medley. Po Bruce Lee a Medley. Takto, že prezidentské... Tieto. Postupka. No, takže teraz, aby sme nezdržiavali na nás, lebo už tárame 2 na 3, aspoň ja za seba teda. Chcem sa spýtať, ešte raz, ako sa to volá, Vianočný čas? Čo? Tichá noc. Švédsko spí. Nemyslím si, že si použil máter, a aký si použil fixky, ktorý model? K2 alebo tie... Môžem povedať značku? Nakúpil som to v Viecke a volajú sa molotovky. To sú také fixky, ktoré výborne sa využívajú na vandalizmus, ale také sa výborne vytvárajú z nimi obrazy. To sú nezničiteľné fixky. Tak to potrebujeme takéto mať. Vieš nám nechať? Chceš? Jasné. Nechám ti. Dobre. Tak veľmi krásne ďakujem, bolo to pre teba veľmi ťažké. Ako to na teba zapôsobilo? Toto je to vynikajúce. Spotím si to hneď teraz, počkaj. Som to mal. A potom si teda mám to pozadie, a keď ma to nebude, teda keď ma to bude ešte baviť dlho, tak to bude mať dlho ako pozadie. A
to musím dať pozor na ten horný obraz, lebo to tam nechcem nejak. Ešte symbolika toho obrazu, pokoru tam symbolizuje dážnik. Aj, to by ma v živote nenapadlo. To by ma ani v Bosne nenapadlo. Žolda by to šmaká, čo? Tak lebo to sú fixky. Rozumiem. Fixky sú úplne iné, keď máš ten centrofixky. Rozumiem. Aký je rozdiel s centrofixkou a tou hamletkou? Centrofixka to je spomienka z našeho detstva. A táto fixka je centrofixka súčasnej mládeže. Prepáč, teraz ti ukážem, ako vyzerá v našich kruhoch vysvetľovanie o fixke debata. Táto fixka hovoríte, že... Ďakujem, to bolo. Máš ešte nejakú jednu... takéto posolstvo záverečné? Záverečné posolstvo? Áno. To je to najťažšie. Aj pre mňa. Ešte, keby ste mi nechali ešte 10 minút, tak by som tam dal viac zelenej. Kde? Tak, na ten dážnik. To som chcel hneď povedať. Že tam chýba trošku na tom dážniku zelená. A prečo ten čavo vyzerá jak hudák? On za to nemôže. A vieme to? Za to môže? Lebo vyzerá trošku ako hudák, trošku vyzerá jak Picko. Vážne? Pico. Zase to. Moderátor, nie tento. Ja som vytvarný potrebujem odstup od plátna a ja som tu kreslil tak nálepený na 10 cm. No ako sa ti pracovalo za pomoci zboru? Výborne, ako keby sa tebe pracovalo niekde na lodi v kotolani. Vidíte, není to až také zlé. Takéto krydlo. To je krydlo ináč, aby ste vedeli, to takéto krydlo sa leje čo? Red Bull. Musím povedať jednu príjemnú vec, mal som výbornú spoločnosť. Zbor. Manželku. Nie, zbor tam sedel. Zbor. Ja som práve o tom zbore hovoril pred chvíľou, či to dobre smiem. Ale asi vznikol problém v komunikácii. Neverím. My vlastne neskomunikujeme, úplne sme tu teraz celá banda. Poďte sem aj vy. V kotolni? Poďte sem, keď predstavujú, jak v kotolni na lodi. Preklad k tomuto nečítam. No jasne, to som sa chcel spýtať. Poďme sa človek, ktorý to vie. Čo tento nápis vlastne znamená? Na tejto scéne hore, poprosím všetci. Napravo, niektorí naľavo. Tí, ktorí sa pozerajú na zbor zo zadnej strany, tak dozadu, hore. Dnes to vyznieme ako lavicový výrok. Lavica ako lavica, akože si vlastne Na niekto... druhej strane je tak pobožné, že Pán Boh žehná je dobré remeslo. Nie, čestné remeslo dokonca. Čestné remeslo. A dokonca tu bol aj jeden nemenovaný DJ, ktorý vie všetko. A ten povedal, že to je dokonca, že Pán Boh žehnaj statočnému priemyslu. Tak to nie, tam slovo statočné nie je. Nie, a toto ty steš? Steš, to je čestné. Môže byť v komunikácii a už je sa hľadá čo úplne iné. Čo? Tak to je, že čistý dilinos. Ty steš dilinos? Áne, sás. Dilino? To sú naše špeciálne výroky, my to tak teraz zmiešame, košický jazyk je vlastne spojenie romštiny, teď už češtiny taký, somore, a taký povýchodňarský nieco, co sa toho týka. Potom maďarský, že neké možno beštejnek. A máme tam ešte aj šalom. Máme mesto nad šalom. A máme tu samozrejme ešte aj Rusínov. Dnes sme tu naozaj skoro všetké. Niekoho buďte vo všetko rodina. Tá mama je šťastie Rusínska, lebo mi pomáhali. Radili mi. Aha, povedz mi, čo ti napríklad poradili? Aby som tam pýtal ešte jeden trus. Veselí sú, Nevieš ani prečo, čo? Asi tak dobrý. Prečo tam chce dať trus? Reklama na trusa. Trus, pokiaľ si mladý. OK. Čo to začína blížiť to, že nebudeme skončiť. Poznáš to. Ukončíme to. Ďakujem pekne.
Ja ďakujem pekne tebe. Tak my hostia, vám pekne ďakujem za to, že ste dnes došli. Ako Suzina. Bolo mi cťou. Dúfam, že ste sa cítili príjemne. Nechcel som sa pýtať, že jak ste na tými zlovami a tak. Tak, ale to sa nebude pýtať, to je... Model že? Áno, že nám veľa love, že by ste mali VHMK, že by vás všetci počúvali a že by ste pokračovali v dobrom mene Košic, lebo v podstate vraj ten titul VHMK sme nezískali preto, aký sme šikovní, ale preto, akú to mesto históriu má, a že si zaslúži vôbec smiechu o tom, že tu nejaké také mesto existuje. Takže máš odpovednú úlohu a my ti fandíme a držíme palcom, budeme s tebou držať i naďalej. Jan Suzina! Máme na koho to hodiť. Kto potrebuje na vecko? Z toho. A takto vyzerajú Vianoce 2000. Vianoce, co ja... Zírám, čo rozprávate, pán Beteš. 2014. Tak toto je náš súbor Rusinia, ktorý sa s nami rozlúči záverečnou pesničkou medley 35 pesničiek v jednej. Počkajte, teraz sa prichádza dirigent. Ako budete oslavovať nový rok? Všetci budete spolu? Do koľko už je to hrať? Podľa mňa by sa mali spoločne rozlúčiť, lebo je ten čas. Podľa mňa by si mali dať jednu. Pán dirigent, prosím vás, povedzte nám ešte jednu krátku príhodu, keď ste chodili spolu s pánom Čekovským do školy, že čo sa tam stalo. Ja ti poviem, tež? No. Boli sme na takej oslave. Pán dirigent, ja som mal 13, 14. Oni mali po 10. Po 19. A normálne nám nútili z halušky. No tak viete, dobre. Nemusím hovoriť o tom, jak som skončil na arene, ja? To už som hovoril dávno. No a tak vám pekne ďakujem, chalani, ešte raz. Už ste super. Ďakujem skupine Fuga, ktorá dnes na dnešnom Checky Pointe zažiarila. Myslím, že to dále, ktoré je pravda? Je to pravda. Veľmi ste pokorní dnes. A takisto ďakujem úžasnému súboru Rusinia! A my sa vidíme na budúci mesiac. Našou ďalšou demo bude DJ-stvo. Alebo niečo podobné. Ďakujeme ešte raz. Marián Čekovský! Checky Pointe.
Takže služobné hlásenie. WC doľava a naľavo. My sa spáčne, pomáhame sa. Ďakujeme. Špičkové.